Ahojte, vítam vás pri sklamaniach za rok 2020. Takže po videu, kde sme sa pozreli na top produkt roku 2020, pokiaľ ste ho náhodou z nejakého dôvodu nevideli, tak tu vám ho dávam ho dole aj do infoboxu, takže určite sa choďte pozrieť. Je to pozitívne video, kde sa venujeme dobrým produktom a dnes budeme mať trošku negatívnejšie video, pretože sa pozrieme na produkty, ktoré ma sklamali, nerobili to, čo mali, alebo jednoducho za mňa nie sú dobré produkty a naozaj vám chcem povedať, nekupujte si ich. Takže takto. Čo je ale pozitívne je to, že ich tu nemám veľa, mám tu 2, 4, 6 produktov, takže video bude celkom krátke. Ja som aj myslela, že ich tu bude viac, ak som si spomínala, pozerala nejaké minulé videá z roku 2020, ale naozaj ma sklamali iba tieto. Bolo niektoré ako produkty, ktoré ma akože trošku sklamali, ale bolo to tým, že buď to nesedelo môjmu typu pleti a keď som to posunula ďalej, tak to niekomu inému sedelo. To fakt. Dobre, pokiaľ Ujo prestal na chvíľočku, presuníme sa k prvému produktu a začnem ako vo videu s obľúbencami, začnem dekoratívnou kozmetikou a mám tu make-up, ktorý je podľa mňa najhorší make-up na celom svete a za celý svoj život som nenarazila na tak zlý make-up, ako je tento, a to je tento od Catrice Poreless Perfection Muse Foundation. Ono je to taká akoby pena, ktorú ani neviem vytlačiť, je také dosť hutné. A ja som s tým točila aj video, ako sa líčim. Dávam ho dole do infoboxu, aby ste videli, že prečo je to najhorší make-up podľa mňa. Je to otras. Zaliezlo mi to do každého poriku, do každej vrásky a mala som to zalezené len tam a krytie 0 bodov, bolo také zvláštne, keby práškoviny, také veľmi suché. No, celé zle. Ja som ako pozrela na... Dobre, dokončíme to. Ja som pozrela na YouTube niektoré videá a niektorým babám to robilo to isté a našla som aj pár bab, ktorým to sadlo. Takže takto, ale za mňa totálne nie. Ušetrite svoje peniažky, nekupujte to, je to zlé. Zlé, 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 zlé. A možno jednej miliontine ľudí to sadne, ale make-up má byť o tom, že nie vy sa máte snažiť, aby ten make-up fungoval. Ten make-up má fungovať, keď sa nanesiete na pleť. Proste bodka. Ďalší produkt je tiež na pleť a nie je to make-up, ale je to CC cream a to je od značky Alcina. Magical Transformation CC Cream. Tento krémik je taký ten biely, klasický, ktorý keď si nanesiete, takto bielosivý, je biely a potom keď si ho roznesiete, tak on sa má zmeniť a prispôsobiť sa vašej pleti. No a tu vám ukážem, môžete vidieť už aj tu, že aký tmavý je oproti mojej ruke. Toto je moja ruka, tu som si ho naniesla. Tento sa zmení na brutálne tmavý a ešte toto nie je tmavé, ono ešte počasie potom ešte viac oxiduje. A ja nie som bleduľa, ale toto, keď zaschne a zoxiduje, ono je mi to asi o 2 odtiene tmavšie. Vidíte ten rozdiel? Na pleti je to potom ešte horšie. Takže keď niekto vydá alebo vyrobí produkt, ktorý by sa mal prispôsobiť tej pleti, toto je naozaj iba jeden odtieň. Univerzálny produkt, ktorý má sadnúť každému. Tak ako trošku to prispôsobiť, takže naozaj sa to zmení a sadne to každému. Toto by mi maximálne sedelo, keby som strávila asi 2 týždne pri mori a mega sa opálila. Ale teraz zime vôbec nie, ja sa taktiež vôbec neopáľujem. Tak ako, neviem. Toto nie je dobré. Neskutočne je to tmavé. A myslím si, že v našich zemepisných šírkach sú väčšinou baby ešte trošku svetlejší ako ja. To, čo propagujú, že sa to prispôsobí vášmu tónu pleti, tak toto vôbec, vôbec nefunguje. A toto má byť ako taká hlavná filozofia tohto produktu, že je to magical, ale nie je to magical, on proste to smavne na jeden odtieň a hotovo a potom to ešte zoxiduje. Čiže za mňa vôbec nekupujte to, pokiaľ sa neopalujete v solárku a takto, takže za mňa vôbec nie, vôbec. Ďalší nepodarený produkt je dosť veľké sklamanie, pretože je to dosť drahá značka, je to značka Urban Decay a je to tento All Nighter Ultra Matte
ktorý vyšiel tuším minulého roku alebo možno koncom roku 2019. Čiže je to klasický all-nighter, ktorý je obohatený. Teda je to klasický all-nighter, ktorý je obohatený o kaolín. A ten kaolín by mal robiť to, že tú pleť mal udržať matnú. Ja keď vyhodím toľko veľa peňazí za setting spray, chcem, aby fungoval. Tento, áno, funguje, pretože je to to isté ako klasický all-nighter, ale problém je tam ten, že keď sa nastriekate na pleť, ten kaolín, myslím si, že to toto, by sa mal rovnomerne rozprestrieť po vašej pleti, ale toto zanecháva takéto hnusné biele bodky, ktoré máte potom na celej pleti, niektoré väčšie, niektoré menšie a musíte si to potom ešte nejak takto rozšúchať, aby to nebolo vidno. Jednoducho toto nefunguje a je to tak drahý produkt a toto by nemal robiť. Ak mi to urobil nejaký setting spray z drogerie za 5 eur, tak dobre, mávnem rukou. Ani ho to možno nespomeniem, ale toto je drahá vec. A ja to, ako, chápete, že má to fungovať. Keď zaplatíte toľko peňazí, nech to aj funguje tak, ako má a toto to vôbec nemá robiť. Hanba. Ďalej sa presuniem k skincare a mám tu produktík od Revolution Bakuchiol. V minulom videu v obľúbencoch som mala jeden bakuchiol od The Inkylis, ktorý bol a dúfala som, že toto bude to isté, len dostupnejšie, musím to objednávať zo zahraničných strán, viem to objednávať zo Slovenska, ale nestalo sa. Čo sa týka konzistencie, tak áno, toto je skvelé, takisto ako ten bakuchiol od The Inkylis. Jediný problém tohto produktu je ten, že je hrozne sebecký. To si poviete, že ako môže byť produkt sebecký? Tento produkt chce byť na pleti len sám. Pokiaľ sa dáte niečo pod tento produkt alebo na tento produkt, začne neskutočne hrudkovať a nič sa tam neudrží, proste celé toto zíde dole, takéto hnusné veľké hrudky, viete, o čom hovorím. Čiže nemôžem si pod to dať žiadne sérum, nemôžem si na to dať žiadne SPF-ko, čiže len tento produkt a nič iné. Ani make-up sa na to nemôžem naniesť. A skúšala som to s rôznymi produktmi a robí to so všetkým. Jednoducho je to fajn, keď sa dáte na pleť maximálne tonikom, nejaké veľmi ľahulinké a toto a nič iné. Nič po to, nič na to. A ja nechcem mať produkt, proste, ktorý je taký že sebecký, že len ja sám, ja si chcem dať ráno aj SPF-ko, poprípade nejaký BB cream, nejaký make-up a s tým sa to tu nedá. Čiže pri ranej rutine je to totálne nepoužiteľné a zase pri večernej rutine si rada dávam séra, nejaké hydratačné, podobne a toto tiež potom mi zhrudkuje, čiže ani pri večernej rutine je to nepoužiteľné, čiže ako za mňa zle. Neviem, dajte mi vedieť, či si to niekto skúšal, či aj vám to robí toto, alebo iba moja pleť nejak s týmto nechce fungovať, ale ja to nemám kedy používať. Predposledný produktík je od značky Uriáš a je to SPF-ko Extreme Protective Fluid SPF 50+, Very High Protection. Tu písalo, že je to skvelé aj na citlivú pleť a proste keď som si čítala všetko o tomto produkte, zloženie atď., povedal si, wow, vezmem si to, má to UV a UVB, proste 50+, super. Ale hrozne sa potom vyhadzujem. Za každým, keď som si to naniesla, som sa neskutočne vyhadzala, mala som neskutočne upchané pory, vyrážky a dokonca som to dala aj priateľovi a ten tiež to isté. Takže mám to odskúšané na sebe, na priateľovi a robí to to isté. A takto si naozaj nepredstavujem produkt na pleť, ktorý keď si predstavím, že by som ho používala dennodenne, tak tú pleť by som mala neskutočne hroznú. Neviem, čo v tom je, čo by mi mohlo vadiť, ale napríklad priateľ má pleť, na ktorú si môže dať hocičo a nič mu to neurobi a toto proste mu spôsobilo to, že sa vyhádzal. Všeho všude to nemusí byť zlý produkt, pokiaľ nemáte problematickú pleť, ale pokiaľ sa zvyknete vyhadzovať alebo sa bojíte, že mám pleť, ktorá je náchylná k tomu, že mi niečo upchá pory alebo sa vyhádzam, tak toto vám to môže spôsobiť. A Uriáš ja beriem ako dobrú značku, ako skvelú značku, ktorá by sa na takéto veci mala dať pozor. Obsahuje to asi niečo, čo tie pory upcháva, neviem čo presne, ale za mňa by som toto vôbec neodporúčala. Mám tu XY krému s SPF-kom, ktoré toto vôbec mi nerobia. Môžem ich používať dennodenne, párkrát do dňa si ich reaplikovať a vôbec nemám upchané poriky. A toto po jednom použití proste sa dám dokopy týždeň alebo dva. A mám tu posledný produktík a potom ukončíme toto video a je to produkt na vlasy a mám tu šampón od Urban Alchemy Opus Magnum Salt Scrub Cleanser. Toto je niečo ako taký šampón a zároveň scrub. Obsahuje to soľ
a má to robiť takýto peeling. Ja som to používala, nejako som si to zaobstarala, mám k tomu aj kondicionér, ktorý je fajn, ale tento šampón, áno, urobí taký celkom zaujímavý peeling, ale neskutočne, neskutočne mi zmasňuje vlasy. Keď som si tie umila vlasy napríklad v pondelok ráno, už v utorok večer som ich mala neskutočne masné, ako napríklad po týždni neumývania vlasov, čo je akože mega. Potom som skúšala iné šampóny, bolo všetko fajn, skúsala som opäť tento, opäť to isté. Skúsala som to asi takto 3-4 krát a stále sa mi stalo, že tie vlasy som mala masné. Čiže pokiaľ máte masnejšie vlasy, alebo sa vám častejšie mastia, alebo proste sa vám nechce umývať každý deň, tak toto za mňa vôbec nie. Pokiaľ neviete, čo to je mať masné vlasy, tak možno to pre vás bude fungovať. A druhá vec je tá, že som to potom odmietla používať, dala som to do zásuvky na nejaký čas a potom raz mi priateľ hovorí, že mu došiel šampón, mám mu niečo dať, tak som povedala, tu máš toto, on vôbec nemá masné vlasy, on si môže aj týždeň neumyť vlasy, on nemá masné. Tak som mu dala toto, vyskúšať toto. No ako to bolo dlho v tej zásuvke, ja si myslím, že tá soľ tu na konci veľmi stvrdla a zaschla. A on keď si to dal na ruky, on normálne prišiel zo sprchy, mal dorezané ruky. Tá soľ, ktorá bola tu na konci, tak stvrdla a tak zaschla, že mu to normálne dorezalo ruky. On mal tak dorezané ruky krvavé, keď vyšiel zo sprchy. Tak toto i hneď vyhadzujem, lebo sa mi zdá, že tá soľ vo vnútri nejak stvrdla a jednoducho on naozaj prišiel s dorezanými rukami. Povedal, že tá soľ bola tak tvrdá ako žiletky a naozaj došlo s drezanými rukami. Neviem, čo to niekomu stalo, dajte mi vedieť, ale toto musí vyhodiť do koša, ja to budem používať a on povedal, že nemu to neukazujem. Takže takto za mňa a týmto nebezpečným produktíkom ukončíme toto video. Kľudne mi dajte vedieť, aký produkt vás sklamal v roku 2020 a ja sa na vás teším na budúce. Ahojte!